Na drepy či kotrmelce mohli zabudnúť. Deti v základných školách majú teraz možnosť vyskúšať si počas telesnej výchovy viacero nových športov. Cez projekt Ministerstva školstva ukazujú žiakom, ako môžu tráviť voľný čas aktívne. On sa odsunie, tu ma zastaví, vyhodí zadok dozadu a postaví sa s rukou hore. Toto je hodina telesnej výchovy vo Veľkom Krtíši. Vyzerá inak, ako sme zvyknutí. Sme veľmi radi, že sa nám podarilo zapojiť sa do školského projektu Školský šport. Chceme naučiť a vlastne dostať do školy úpolové športy a vlastne, aby sa naučili aj učitelia, aj deti niečo nové. Do projektu, ktorý cieli na prvý stupeň základných škôl, sa mohli zapojiť rôzne športové zväzy či kluby. Z Veľkého Krtíša sú to bojové športy. Títo tretiaci budú mať s trénerom 6 vyučovacích hodín. A zmeníme to na twist. Nie je to o bitke, skôr naopak. Deti takto učia brániť sa a aj to, že násilie do slušnej spoločnosti nepatrí. Deti nie sú naučené prehrávať. Vždy to po nejakej skúsenosti, keď sa im niečo nepodarí, tak to vlastne akože vzdajú. Samozrejme, okrem toho, že sa naučia nejak sa brániť a nezdávať sa a vlastne zdolávať tie prekážky, sa naučia vlastne aj disciplíne a pokore jeden druhému. Takáto telesná výchova by mohla byť častejšie. Ona keď chcela mi šliapiť na nohu, tak som sa ja uhla. Na tento druh telesnej výchovy nie sme zvyknutí. Myslím si, že deti, ktoré momentálne cvičia, veľmi sa im páči tento štýl cvičenia a uvítali by sme to. Ja si myslím, že je to jeden z prvých krokov, ktoré by mohli zmeniť ten prístup k telesnej výchove. Myslím si a očakávam, že tá motivácia bude veľmi veľká. Či už v podobe nejakej odozvy vo forme krúžku alebo ďalšej spolupráce a ďalšieho motivovania tých našich detí. Rada by som sa prihlásila na tento krúžok, lebo je super. Možno niektoré chmaty využijem pred chlapcami, alebo niektoré nie, neviem.